Ahojte, ja som Denisa a dnes som sa vybrala do Žiliny, aby som ti priblížila štúdium na Žilinskej univerzite. Majú tu až 7 fakult a dokonca atómový kryt, tak poďme na to. V Žiline zažiješ iný level vysokoškolského štúdia. V tejto reportáži ti ukážeme, čo presne to znamená. Žilinská univerzita je jednou z top univerzit na Slovensku, na ktorej môžeš svoje nápady aj rozvíjať. Je uznávanou autoritou v medzinárodnom svete vedy a výskumu. Keďže máme pred sebou dlhú cestu, začíname na Fakulte prevádzky a ekonomiky dopravy a spojov. Fakulta prevádzky a ekonomiky dopravy a spojov je najstaršou a zároveň najväčšou fakultou na Žilinskej univerzite. Čo je také najzaujímavejšie na našej fakulte je, že sa snaží zameriavať skôr na tú praktickú výučbu, čo je dobre vidieť napríklad na našej katedre leteckej dopravy, pretože celá výučba prebieha priamo na letisku, kde študenti vidia, ako reálne funguje letisko, prebieha tam praktický výcvik pilotov a sú tam k dispozícii dielne, kde sú nielen výučby viacerých predmetov odborných, ale taktiež tam realizujú aj rôzne študentské a zamestnanecké projekty. Na tejto fakulte nájdeš všetky druhy doprav, napríklad aj železničnú, cestnú, vodnú či leteckú, ako aj študijné programy, medzi ktoré patrí aj ekonomika, elektronický obchod a manažment, zasielateľstvo a logistika, distribučné technológie a služby. Viac ich nájdeš na ich web stránke. No a teraz sa vydáme na strojnícku fakultu. Naša fakulta je najlepšia strojnícka fakulta na Slovensku a tretia najlepšia technická fakulta, takže uplatnenie nájdu v priemysle, kde jednotlivé firmy našich uchádzačov oslovujú už počas ich štúdia a zároveň je možné nájsť uplatnenie aj vo vede a výskume. Napríklad ja ako doktorant, ktorý som tu zostal, či už vykonávam výučbu, ale taktiež aj výskum v oblasti aditívnych technológií. Na Žilinskej univerzite sme sa presvedčili aj o tom, že zachraňovať životy nemusí len lekár, ale aj inžinier. A to konkrétne na Fakulte elektrotechniky a informačných technológií. Na Fakulte elektrotechniky a informačných technológií sa venujeme trom vedným odborom, a to informatike, kybernetike a elektrotechnike. Čo je vlastne spracovanie signálov, či už riadiacich, potom multimediálnych alebo biomedicínskych. Program biomedicínske inžinierstvo prepája medicínu spoločne s elektrotechnikou. Ďalší žiadaný odbor sú aj multimediálne technológie, ktoré je spracovanie signálov multimediálnych spolu s tou kreatívnou zložkou. My sme si počas tohto dňa stihli vyskúšať aj 3D lyžovanie a dokonca mi merali aj EKG. Môžeme proste povedať, že čo ideme robiť? Takže ideme nameriať signál EKG, čo je vlastne elektrokardiogram. Je to signál, ktorý môžeme namerať ako aktivitu tvojho srdca. A ešte nameriame aj krivku PPG, čiže fotopletizmogram. No, tak ste to počuli. No, pokusný králik dneska. My sa presúvame do ateliéru multimediálnej tvorby. Napadlo by vám, že počas štúdia na vysokej škole sa môžete učiť aj v atómovom kryte? Ako prebieha výučba v takomto priestore? Klasicky ako v obyčajnej triede, akurát, že máme tu tieto zariadenia, ktoré študenti teda sa môžu naučiť obsluhovať, plus môžu si teda tvoriť, ako sa im páči a čo chcú vlastne v týchto priestoroch, ktoré sme prerobili z pôvodného atomového krytu na ateliéri multimediálnej tvorby. Stále to nie je všetko. Ak by si doteraz nevybral, možno ťa presvedčí stavebná fakulta. Vychádzame z dlhoročnej tradície a histórie Žilinskej univerzity, ktorá sa zameriava teda hlavne na dopravné stavby, a preto na našej fakulte vyučujeme hlavne mosty, železnice, prípadne cesty a ďalšie pridružené odbory, ktorými sa venujeme: geodézia, geotechnika, prípadne environmentálne aspekty líniových stavieb. Svoje priestory má Žilinská univerzita naozaj rozľahlé a sami by sme sa tam zaisto stratili. Poďme ale už na ďalšiu fakultu. Fakulta bezpečnostného inžinierstva vychováva odborníkov schopných navrhovať systémy ochrany objektov, zabezpečenie objektov, zabezpečenie budov a taktiež analyzovať krízové situácie, ktoré z nás vznikajú vplyvom rôznych možností. Na tejto škole vás dokonca, okrem iného, naučia aj bez pomoci kľúča otvoriť bezpečnostný zámok. Tak ja to teraz neviem vyskúšať.
otváraní zámkov asi veľmi dobrá nebudem. Poďme skúsiť ďalej, a to na Fakultu riadenia a informatiky. Fakulta riadenia a informatiky je podľa môjho názoru ideálna kombinácia toho praktického vzdelávania a toho technického vzdelávania tým, že na našej fakulte sa stretáva práve tá informatika a tie informačné technológie s tým manažmentom. To je ten ľudský kapitál a to, čo potrebujeme podľa mňa teraz v praxi úplne ako sol. Budúca generácia IT špecialistov sa v posledných rokoch úspešne formuje práve v Žiline, kde si založilo svoje firmy a rozbehlo úspešné IT projekty mnoho absolventov fakulty. Silnú a populárnu komunitu majú na svedomí vďaka tomu, že súdržnosťou, skvelými nápadmi a nadšením pre IT sféru prilákali aj mnohých investorov a IT gigantov hľadajúcich šikovných informatikov. Ešte nás však čaká Fakulta humanitných vied. Naša fakulta zastupuje 5 zložiek, čiže kreatívnu, kultúrnu, technickú, pedagogickú aj sociálnu. A najzaujímavejšou katedrou je katedra mediamatiky a kultúrneho dedičstva, ktorá spája to humanitné s tým technickým. Naša katedra vlastne aj 3D, čiže virtuálnu technológiu využíva. Potom máme aj Centrum excelentnosti výskumu, kde vlastne digitalizujeme kultúrne dedičstvo, takže je to veľmi dynamický, interaktívny odbor alebo teda program. Uniza ti ponúka špičkové akreditované programy. Vybrať si môžeš zo 44 bakalárskych, 48 inžinierskych, magisterských a 33 doktorandských programov denného štúdia. Možnosti štúdia v rámci mnohých programov máš aj v zahraničí, predovšetkým Erasmus+. Snáď sme ťa presvedčili, že v Žiline sa nudiť určite nebudeš. Ak rozmýšľaš nad štúdiom na univerzite, dúfame, že sme ti týmto videom pomohli. Pre viac informácií klikaj na zazi.uniza.sk a nám nezabudni dať odber.